A ja ale mňa boli ľudí! Mňa boli! Materku! Neserma! Osoba ľudí! Hajdo! Aj vám? No, a dostáva, vidíš, aj ty stavím od cestého, len aby bol na tej stoličke, no? On je stále zvyjebaný hajzel. Áno, a čo Janko chudák, čo si vytrpel za to, že pomáhal Maďarom na tankoch odezvať a že sa dopočal. To viete, naopäť nále tam na svojom súkromným. No, on má peniaze na to. Aj ti sa ovárajú, že vozí detsko do školy. A prečo? A nás má je Dostane 6 € mesačne na školu. Pečurák, to je hajzel. Ne, ja ti to vysvetlím, že ťa budeme strihnúť a uvidíš, že mu ťa zabudeme. Nebudeme mi dať. Ja po peniazoch. No, málo sa. Oheň je opitý, teta. Oheň je opitý. Není on ešte opitý. Mám názor. Máš názor, ale ja mám názor. A tam? Mám. Ale máš kupiť? Mám. Ale nemáš volal. Víš čo, hovorila som 5 ľudí a čo majú doktorát a všetko, ktorých je kokota do... Nie jeden. On ho volil. Ja som nevolil, ja som ho spoužal. Kokota. A ruka zombilo, pri tej úrne. Aj na A Mišo volil? Áno, Kokot. referendum kokodičov. Ja som to... Ne. A vy ľúbite, nech majú oni akože imunitu? Na hovno budú mať aj Boráku, ne, Boráku, to isté, to aj to. Aký bude? A má to ľúbite referendum? Čo si mi odpíšte? Akože sa ja, Máme tu zále, ja som mala dotedo. Roman, ty čo robíš? Roman, Roman, ty čo robíš? Odleva, starej pani. Politika to je moje. Budeme hlasovať. Adamko, budeme hlasovať. To je za, to je proti. Lebo značí Mišo, keď robím debatu, je komunistická idealistka. Toto je jeho názor. No, tak ešte ja tak? Preto si zobrali všetko. Zobrali mi Masáku, zobrali mi Čerku, zobrali mi všetko. Taká baba tam to bola? To bola taká baba, bola tak hudobí. Adamku, Adam. Vybav mi. No ale počkaj. Je to slabičké. Teta, ale on mám odpil hajzel. Áno, odpil, ale dole tam ešte nič. Čo tam dole, kokot? No. Čistý džús. Tu je džús. To je čistý džús. Ja ukážem, ja sa napijem, môžem? Čo si s tým robíš? Môžem sa napiť? Čo si s tým môžeš? A čo si s tým robíš, že si mi to odklontal? Teda to je čistý džús, Ale čo si mu robíš? Ja neviem, on si tým asi vyhonil péro.
Áno, tak áno, keď sa mi priznajú, áno. Komáre tu letajú. Mama je sranda. Ja mám rád. Zato ten Míčko nás sem nevolá. Každé 2 týždne. Tejta, ten Míčko nás sem nevolá nikdy. Ale nemôžeme poznať, jak ste fajn, že máte? Ne? Vyčekali to, že? Čo? Kudala ste, kudala. Povedz, že ne, že nefajči nebude ho hlava boleť. Nefajči, nebude ho hlava bolet. Nefajči, nebude ho hlava bolet. Ale Míšo, ale teta, dobre hovoríte, že... Ráno oplatí stáva, vesterol. Ale dobre hovoríte, že keby nás sem bola častejšie, bola by sranda. Že? Ale... On za keď to niečo musí byť. Vypijeme to na zdraví. Ja mu povedám Mero. Na zdraví, babko, na zdraví. Kubo, na auto. Nazdar. Hablo, Lukáš. Lukáš. A teta, vy? Tam ten... Peťo! Babka, že je to fajn. Natáhne sa Peťo, ten babka poví, že fajný. Peťo, a musí... Natáhneš? Čau. Nazdar, jako? Čau. Ani dobre. Je? Vieš, že? Má sebe. Zamada, tejto, tejto, keby ste mali... Tejto, keby ste mali o 20 rokov menej, dobre by bolo, to? Ale on by viedel, Ale to... 15, to je 5 rokov? 15 rokov, to by si... Babko! On ešte študuje? Eda, vidíte, koho som bol ja? Tak. Vymôj. Ada! Hej! Dobre. On to videl. Nemá pravdu, Bebela. Jej. Ty čo, počúvaj. Ja, Adamku, môžem ti... Aj nie, ideálne, Môžem ti zavolať. Úplne ideálne nastavím. Čo? Pravdúčka. Inteligentný. Všetko. A vieš čo? Ktorý je kokos. Neznášaný kokos. Sedlák a už ani... Nie, dobre, ale ja som vieš, prečo modlil. A je to bývalý raditeľ u policie, čo ti poviem? Pod pasom. Ja mákam na cigania. A to vieš, že si práve by to, ale... Jej, zase zloháčka téma. Ale ja nepáči kamerát. Dajte mu bitku. Ale vo všeobecnosti to sú hovada. Kolónie to sú hovada. Ako sa háda kúvať do osločia? Daj cigania. Pozavne. Cigania. A ty čo to, že Talibán je, že spívajú vo veľkém, no? Ty broma do iba! A ty, jaké husle.